Odpúšťaš smiechom, víťazíš s vierou, dávaš mi pocítiť slávu i pán. Cit tvojich dlaní, chváli a haní, v zrkadle ostáva len tvoja tvár. Ty prichádzaš späť s prvou ranou mou, ktorá mi myšlienku dá. Vedieš ma príbehom rozprávkou, čo kúzlami všetkými dá. Kratučkých citov, z falošných príbehov okolo nás. Múza šepká nám slova, čo vo veršoch schová, než zahoria sviece, ktoré ukrýva v nás. Ty prichádzaš späť s prvou ranou, ktorá mi myšlienku dá. Sú s nimi nebesá, nemajú strach.
odrazí zlobu a blud. Modlia sa templári, nic s nimi nespraví, oheň čo chlad ochránia pútnika, dieťa čo zazliká Likavský hrad. Prichádzam v pokoji. Čo si? Musím hovoriť s tvojim veľmajstrom. Zbojníci sú mi v petách. Čo to je s veľmajstrom? Čo to tam robíš? Tu je môj šlachtický prsteň. Dobre, poď. Vážený pán veľmajstre, tento ozbrojenec mi skrížil cestu a mal so sebou tento prsteň. Vyzerá ako zo šlachty. Odkiaľ máš ten prsteň? Patrí môjmu rodu. Kto si? Vráv? Čože, žena? Žena v našom tábore nemá čo robiť. Viem, cenný veľmajster, ale bola som so svojou družinou. Na ceste, na púti do Svätej zeme a prepadli nás ozbrojení lúči. Zachránila som aj čas rodinného majetku a nejaké peniaze, ktoré by som chcela uložiť u vás a pokračovať v púti do Svätej zeme. Ako mám vedieť, že sú tieto slova pravdivé? Jeden z tvojich rytierov je mojim bratom. Už roky slúži v tvojej jednotke. To je to? Martin. Uvidíme, či si hovorila pravdu. Brat Martin! Poznáš túto ženu? Sestra. Áno, pane, je to moja sestra. Pravda dáva slobodu. Dobre, rodinné šperky si môžeš ponechať u nás. A na cestu do Svätej zeme ti poskytnem dvoch svojich rytierov, aby ťa sprevádzali. Martin, postaraj sa o svoju sestru. Daj nejaké lôžko a jedlo, nech si odpočinie. Brat Lukáš a brat Milan, vy budete doprevádzať Martinovú cestu na puti do Svätej zeme. Nech vaše kroky dosiahnu cieľ a nezabúdajte na sľuby, ktoré ste zložili rádu. Teraz sa choďte pripraviť, na svítaní vyrazíte. Ďakujem, ten veľmajster. Nikdy ti nezabudnem tvoju veľkorysosť. In servitute alteri liberi sumus. V službe druhým sme slobodní. Na to nezabúdajme, bratia. Teraz pozdvihnime meče a rozídeme sa. No nobis domine, no nobis sed nomini tuota gloria. Nie nás, Pane, nie nás, ale svoje meno oslav.